môjho posledného videa na novej aplikácii. Musím to ukončiť a vy dobre viete prečo. Moje posledné video. Alebo možno ešte zajtra, alebo ja neviem kedy, nahrám ďalšie video. Ale nemám teraz tak čas. Ale ja sa vám to pokúsim nahrať. Pokúsim sa, ale neviem kedy. Možno v nedeľu, alebo tak nejak. Skúsim to, ale nesľubujem. Takže myslím, že ste mali, ja neviem, pekný víkend. Určite ste boli doma. Určite ste niekde boli. Ja neviem, kde ste boli. Takže proste prajem vám pekný večer. A uvidíme sa 23.11. presne o týždeň v nedeľu. Čaute. Ahojte, čaute. To je dneska všetko, posledné video. Ahojte, čaute. Tak už musím končiť, takže ahojte, čaute. Toto je len moje tretie a posledné video. Ahojte, čaute.